Ahojte. V posledných dňoch sa o Terryho chate objavilo množstvo článkov, príspevkov a komentárov. Niektoré z nich sú pravdivé, iné zavádzajúce alebo vytrhnuté úplne z kontextu. Preto považujem za dôležité ukázať vám realitu takú, aká naozaj je. Dnes vám ukážem aj miesto, ktoré zostalo na chate po predchádzajúcom vedení, skladku odpadu v území s najvyšším 5. stupňom ochrany prírody. Nie preto, aby som na niekoho ukazovala prstom, ale preto, že realita má byť komplexná. Rovnako chcem vysvetliť situáciu okolo zásobovania vrtuľníkom. V deň, kedy bola zásobovaná Terryho chata, prebiehalo zásobovanie aj viacerých vysokohorských chát, tak ako sa štandardne a pravidelne deje. Napriek tomu všetká pozornosť sa sústredila výlučne na Terryho chatu. Novinárka pani Haníková v daný deň prišla na chatu. Okrem toho, že sa arogantne a urážlivo vyjadrovala na personál chaty, cielene a vedome narušila zásobovanie. Pýtate sa ako? Keď vrtuľník prilietal, tak redaktorka namiesto toho, aby si udržala bezpečnú vzdialenosť, vstupovala do tesnej blízkosti, kde sa nalietaný tovar so skúsenými ľuďmi uväzoval a odväzoval. Zásobovanie prebiehalo tak isto, ako po iné roky. Tak isto, ako na iných chatách. Ľudia, ktorí naväzovali a odopínali siete s materiálom, mali na hlavách prilby a boli reflexne označení. Možno si spomínate na fotografiu mraziaceho boxu, ktorá novinárka z Korzára publikovala. Ako k fotografii vôbec došlo? Tento raz sa lietalo výkonnejším vrtuľníkom Black Hawk, ktorého rotor vytvára podstatne silnejší prúd vzduchu. Vrtuľník vyložil náklad, ktorým bol spomínaný mraziaci box. Ten personál držal, avšak v tú chvíľu vbehla do tesnej blízkosti smerom k vrtuľníku novinárka Haníková, a personál ju v rýchlosti upozorňoval, aby odišla. Tým pádom zamerali svoju pozornosť na jej bezpečnosť, nakoľko ona hystericky kričala, že ju zabije vrtuľník. Tlak rotora odfúkol mraziaci box, pretože v tej chvíli sa naši ľudia sústredili predovšetkým na to, aby nedošlo k jej úrazu, a zo sekundy na sekundu vznikli naplánované zábery, fotografie, ktoré následne obleteli internet. Vytvorte si názor sami. Komu o čo ide? Komu o čo ide, keď novinárka je ochotná fyzicky ohroziť svoje zdravie a bezpečnosť aj iných ľudí, len preto, aby si mohla vytvoriť reportáž, aby zinscenovala drámu? Kto ju v tomto podporuje? Možno ten, komu písala priateľský e-mail a omylom ho odoslala nesprávnemu adresátovi? Keď už sme pri tom, čo bolo na tých jej záberoch? Čo bolo na tej fotke? To, ako personál odpratáva mraziak? To je hodné publikácie a vytvorenia umelej drámy? Možno sa pýtate, prečo nebolo miesto opáskované. Pretože pri danej sile vetra by pásky odvialo a mohli by sa zachytiť do vrtule, čo by mohlo mať za následok reálnu katastrofu. Mrzí ma, že v poslednej dobe majú ľudia potrebu vytvárať konflikty namiesto hľadania pravdy. Ľudia sú nabádaní k tomu, aby chodili na chatu a aby hľadali chyby, aby ponižovali personál, natáčali a vytvárali sporné situácie a hľadali konflikty. To, že reagujem sarkasticky a iróniou, nie je nič oproti tomu, čo si po niektorí novinári a jednotlivci dovolujú. Skúste sa zamyslieť sami. Ako by ste reagovali v situáciách, kedy by o vás médiá a rôzne organizácie na sociálnych sieťach šírili
klamstvá a výmysly o tom, ako poberáte fondy a následne by bola publikovaná adresa vášho domu. Hovorím tu o doslovnom šikanovaní Terryho chaty a o šikanovaní jej personálu. V nasledujúcich záberoch vám ukážem, v akom stave ostalo okolie Terryho chaty po bývalom chatárovi Petrovi Michalkovi. Poprepichovali a vyhádzali 2 tony už našich naskladnených peletiek. Odpadky so sebou nezniesli, namiesto toho ich aj s bicyklom napchali do bufetu. Ten bol plný až po strop odpadkov, ktoré sme znášali. Plesnivé chleby, mäso. Takže pri Terryho chate rozobranie prístrežku skončilo vyprodukovaním skladky odpadu v Tanape. Takto to vyzerá po bývalom chatárovi a jeho tíme. Takto. Vedľa chaty, za chatou nahádzané súdy, odpadky, vrecia. Takto to je. Takto tu trčia, teda už sú na kope, ale trčali aj zo snehu kovové ríny. Keď by sa niekto šmykol na snehu, mohol sa zapichnúť, pretože trčali takto zo spodku. Peter Michalka dostal výzvu na okamžité odstránenie skládky, ktorú vytvoril v 5. ochrannom pásme. A toto sú zábery po uprataní. Piliny sme my, nový personál Terryho chaty, zametali a zbierali v celom okolí. A odpad, ktorý sa mu zvýšil, nahádzal za bočnú budovu a svah. Samozrejme, že to rozfúkavalo a sklenú vatu sme zbierali po doline. Peter, v prvý deň, keď sme sa stretli, keď si bol ešte chatárom na Terryho chate a ja som sa prišla s tebou dohodnúť, ktorý tovar od teba ideme odkupovať, sme sa dohodli z tvojej iniciatívy, že o sebe nebudeme škaredo hovoriť ani sa o sebe vyjadrovať v médiách. Ty hovoríš, že si sa chcel dohodnúť na odprataní s personálom, s kým, kde a kedy. Ukáž a potom klam. Ty, Peter, hovoríš o čiernej stavbe, hovoríš o tom, že sme postavili prístrešok, príď mi ho ukázať, ktorý prístrešok sme postavili. Ktorú čiernu stavbu sme postavili, pretože ja o tom neviem. To, že agregát je krytý, pretože na ňo nemá pršať a ani snežiť na ňo nemá. Ale príď mi ukázať ten prístrešok, ktorý sme postavili, pretože zase klameš. A budem viac než rada, keď prejavíš reálny záujem prísť si odpratať svoje odpadky.